Ahoj! Dnes sa pozrieme na jednu z najfascinujúcejších schopností psov. Ich čuch. Čuch psom poskytuje úžasné množstvo informácií o svete okolo nich. Psí nos je dokonalý nástroj, kým my, ľudia, máme približne 5 miliónov čuchových receptorov, psi ich majú až 300 miliónov. Ich čuch je preto asi 10 000 až 100 000 krát citlivejší než náš. Aby sme si vedeli lepšie predstaviť, aký úžasný majú psi čuch, tak napríklad dokážu rozlišiť 2 molekuly vône v množstve, ktoré by sa nám mohlo zdať ako kvapka vo veľkom bazéne. A aký majú psi čuch v porovnaní s ostatnými zvieratami? Psi nemajú najsilnejší čuch v živočíšnej ríši, no stále sú na popredných priečkách. Napríklad mačky majú čuchové schopnosti asi 14 krát silnejšie než ľudia. Medvede majú ešte lepší čuch ako psi, čo im pomáha pri hľadaní potravy aj na veľké vzdialenosti. A napríklad krysy majú výborný čuch a dokážu zacítiť niektoré látky, ktoré by psi nedokázali. Preto sa často používajú pri detekcii bomb. Ale stále platí, že psi sú majstri v čuchu, najmä v tom, ako presne dokážu sledovať a vyhodnocovať vône v reálnom čase. A aké psie plemená teda majú najlepší čuch? Medzi psi, čo majú najlepší čuch, patria Bloodhound. Majú nielen veľký počet čuchových receptorov, ale aj ich nosné kanáliky sú prispôsobené na to, aby uchovávali pachy čo najdlhšie. Nemecký ovčiak svojím výnimočným čuchom sú často využívané pri polícii a záchranných misiách. Medzi psi, čo majú najlepší čuch, patrí aj Beagle. Títo malí prieskumníci majú silný čuchový inštinkt, čo ich robí ideálnymi pri hľadaní nelegálnych látok. A na druhej strane psi s najslabším čuchom sú napríklad čivavy. Ich maličký ňufačik nemá kapacitu takého množstva receptorov ako väčšie plemená, preto nemá zas taký dobrý čuch. Ale takisto aj brachycefálne plemená, ako napríklad francúzsky buldoček, mopsík alebo bulldog, nemajú vôbec dobrý čuch, keďže majú papulky také zmačknuté, sploštené, takže necítia zas tak dobre. Už sme si povedali, aký majú psi úžasný čuch, a teda kde sa využíva? Čuchové schopnosti psov sa využívajú mnohými spôsobmi, ako napríklad polícia a armáda. Psi vycvičené na hľadanie drog, výbušnín a nezvestných osôb. Ale psí čuch sa môže používať aj v medicíne. Psi dokážu vycítiť niektoré choroby, ako je napríklad rakovina, alebo vedia varovať pred prichádzajúcim epileptickým záchvatom. Ale psí čuch sa môže používať aj pri ochrane prírody. Psi pomáhajú monitorovať populácie ohrozených druhov a dokonca aj hľadať pytliakov. A myslím, že si môžeme dať ďalšiu zaujímavosť. Veľkosť a tvar nosa naozaj ovplyvňujú ich čuch. Dlhé nosy majú lepší prístup k čuchovým receptorom než ploché nosy, ako napríklad u buldokov, čo som aj spomínala. Asi už nie je pochyb o tom, aký je psí čuch úžasný. A môžeme sa pozrieť na to, kedy ho majú najlepší a kedy naopak najhorší. Najlepší čuch majú ráno a večer. Chladné a vlhké počasie podporuje prenos pachov, čo uľahčuje ich zachytávanie. A naopak najhorší čuch majú v horúcom a suchom prostredí, alebo keď je vietor príliš silný, čo pachy rozfúkava. Všimol si, že tvoj pes vie stále, ako sa cítiš? No, aj toto vie pes rozoznať svojim čuchom. Áno, psi vedia vycítiť stres, strach alebo radosť svojim čuchom. Keď sa potíme, naše telo uvoľňuje rôzne chemikálie, ktoré sú pre psa ako otvorená kniha. Preto psi často reagujú na naše nálady a vedia nás utešiť alebo ochrániť, keď sa necítime dobre. Myslím, že si môžeme dať ešte 2 zaujímavosti o psom ňufáku. Vedel si o tom, že ňufák každého psa je jedinečný? Podobne ako otlačky prstov u ľudí,
Každý pes má na svojom ňufaku unikátny vzor malých rých a čiar, podľa ktorého by sa dal identifikovať. Tento jedinečný ňufakový otlačok sa dokonca začína používať na registráciu psov, aby sa dali lepšie identifikovať. Rovnako ako aj ľudia majú rôzne otlačky prstov, tak psi majú rôzne ňufaky. A ešte jedna zaujímavosť o psom ňufaku. Ňufak psa je vždy vlhký. Tomu pomáha zachytávať pachy. Psi si ňufaky olizujú, aby si udržali vlhkosť, čo im pomáha lepšie vnímať a analyzovať vône okolo nich. Tak, sme na konci tohto videa a ak sa ti video páčilo, budem rada za like, odber alebo zdieľanie a do komentára môžeš napísať, o akom ďalšom psom zmysle máme urobiť video. Vidíme sa niekedy najbližšie a ahoj.